Spišský biskup Monsignor Štefan Sečka, rodák zo Spišského Štvrtku, oslávil 6. júla okrúhle 60. narodeniny. Životné jubileum biskupa si pripomenulo aj mesto Poprad, a to slávnostným prijatím v obradnej sieni za účasti primátora Antona Danka. Slávnostné prijatie otca biskupa Štefana Sečku sa konalo z iniciatívy primátora Antona Danka, ktorý chcel takto slávnostne poďakovať v mene mesta za preukázanú starostlivosť rady a modlitby a za rozvoj celej spišskej diecézy. Mesto Poprad je od začiatku svojich dejín spojené s kresťanstvom, z ktorého pomocou prekonalo všetky bolestivé aj ťažké obdobia svojej minulosti. Na tejto ceste sme si nemohli prijať lepších sprievodcov, akým je vaša excelencia, akým je pán dekan našej farnosti, alebo akým bol pre nás dlhé roky jeho excelencia Monsignor František Kondra. Vaša excelencia, otec biskup, úprimne ďakujeme, že ste vstúpili do našich životov a svojim príkladom a slovom nám pomáhate v hľadaní miesta a pokoja v dnešnom uponáhľanom svete. Nech ešte dlhé roky v sviežom duchu a v zdraví svojim životom oslavujete Boha a svojim pôsobením nám ukazujete správny smer. Ďakujem vám a gratulujem vášmu krásnemu spokojnému životu. Naozaj bola to pre mňa milá slávnosť. Nečakal som niečo také. Som myslel, že bude také trošku formálnejšie stretnutie. Najťažšie bolo rozhodnúť sa. Aspoň tak dnes s odstupom času vidí svoje kňazské začiatky súčasný spišský biskup. Kňazstvo mu vraj bolo súdené, aj keď nastali aj chvíle hľadania samého seba. Chcel, keď som bol ale tínedžer, tak som chvíľu vzdoroval. Lebo každý mi hovoril, ty nemôžeš byť inšia, len farár. No ale keď tínedžerovi niečo chcete tvrdiť, tak on povie, aj už nie. No. Ale po prvom roku na strednej škole, na SVŠke v Spiskej Novej Vsi sa to tak nejako vnútorne utíšilo. Aj napriek tomu, že vždy chcel byť kňazom, po kariére biskupa netúžil. Apoštol Pavol hovorí, že kto po biskupstve túži, po dobrej veci túži, ale nie, nemal som takú. Ja som Pánu Bohu vďačný za to, že som kňazom. Začínal ako kaplán Spišskej Novej Vsi, neskôr sa stal správcom farnosti a časom prišla aj pozícia pomocného biskupa Spišskej diecézy. Úrad Spišského diecézneho biskupa kanonicky prevzal 10. septembra 2011. Odvtedy sa riadi svojim biskupským heslom Kristov kríž nech nás zdokonalí, v ktorom vidí odkaz apoštola Pavla. Pán, keď ho pred Damaskom zastavil a povedal, Šaul, Šaul, prečo ma prenasleduješ? A stal sa z neho najaktívnejší alebo najplodnejší apoštol. Takže v tomto zmysle aj to moje biskupské heslo je. A čo by si sám biskup želal do ďalších rokov? To, čo mi tak opakovane zaznievalo vo všetkých žičeniach, naozaj Božiu pomoc do služby, toto vnímam ako jedno veľké potrebné dobrodenie, ktoré dáva Pán. No a potom modlitba a zdravie. Zdravie. Duše i telo. Slávnostné prijatie ostane zaznamenané aj pre budúce generácie v pamätnej knihe mesta Poprad.